prosím. Nie, nie. Neviem ani on. Nebol si sa prejde. Dáva tento. Sme zálohy ma idú. Saprine boli kedysi, no. Hey, can RKB team. With blue, please? Yeah, blue. Thanks. Anzer 85. Naskrenoval si ich? Nedá sa. Po tejto budem určite, ešte mali sme dve prehry po sebe, takže potom tak 5 výstry, kde som volené. Hungária, Sweden. Anzer, díkaj ešte raz, díkaj. Mid. 5 je Hungary. Short. Tam short. Tak. Short HP. Všetci short. Všetci short. Však ale počúvaj, prečo ako kupujú spoločne tí vyjebanci prvé kolo, že sú retardovaní? Ja som myslel, že ten decoy. Good job, man. Neverím, yes. Fakt neverím. Ty jadu ten kokot? Hej. Čauko, čauko, siso, čau! Jak to jede, sisáku? Si global do píči, nie som. Ale proti sebe nejakého Attilu. Jak to bola tá pesnička toho malého žumpaka? Tila, tila, tila. Čože, jak to bolo, ty kokot? Taká cringe vec úplne. Bude asi nemotovať M-ku, že? Bolo by to asi ideálne. Danzer, ďakujem tým 85, díkaj. Let's go! Sila ako Attila, to je ono. Sila. To bolo tak trapné. Že vlastne, kde nechal žlokov, že nechceli hrať. Pana zapelom. Hat. One more CT. Last. In my bad. I'm running up banana. Neviem, že Maťo má ban, chámoško má ban. Povedal, že bude tak do pol januára, že počká, alebo tak nejak, že keď to bude 3 mesiace, že neodbanujú po 3 mesiacoch na Twitchi, takže povie na YouTube alebo niekam. Aj keď ja keby som byť ním, tak neviem, či by som riešil YouTube. Skôr by som snažil cez svoje sociálne médiá tieto pičovinky vyriešiť, aby išli za mnou na kick alebo niečo, kde majú kreatóri 95% zo sebou. Rúme výpo. Takže neviem. Neviem, čo je najrozumnejšie do piče, vieho, len sa vidieť v takej jebej situácii. Nemajú, aj nákup nemajú. Tapiť ide krvát. Pekne. Mid. 3 HP. Koľko som dal? 90. Jak mi povieš, že mu dám z M-ky počas EK, alebo čo mali, 97-2 z M-ky. Jak sa to dá? Na sebe som musel dať hlavu. Jak som ho trafil druhýkrát, keď mu to zobralo len koľko? Jak je to možné? Čiže jak sa dá dať 97-2? Uším. Už na neviem ničomu tejto hre. Ja tomu nerozumiem, ale sa tam nabiť, chápeš? Keď dokážem dať Deaglom na 2 hity, menej ako 50, tak už je to dovidenia. Patriš, čau. Ja som na tej zmene. Čas si utekajú fake maybe. Nepovám boostne asi. Tuto. Boiler, už si lietla. Chata. To čo urobil? Počúvaj. Ktorý ma zabil, čiže? Povedz mi, ktorý ma zabil. Dobre, a tu ide o to, čo nie je o mňa, že som ho nezabil, tu ide o to, čo on spravil. Ktorý ma zabil, Neo? Ktorý to bol farba? Povedz mi to. A je ich sakra moc. Kamaráde. Sila ako Attila Vega v trape, stále idem hore ako helikoptra, hovorím to stále dookola,
No a však je to pravda? Jebeme na vaše slováčka, jsme silnější, chceš jíst na moje koncerty Most Smolu? Stupenky sa vypredali? Vypredali drop, odjebalo ti strop? Hop, hop, pochop, toto EP je velký, velký hro, toto EP budeš pocuvat celý zívote Pecko Games a nedá kupit boloby drahzie ako zlatý klenot sila? Sila sa spojila mato a kanakit, to idu rozjebat rap kolabo drambanis, ty prídem rozjebat. Nie, ty nechápem, že mi bylo chrbátem a sa do neho strieľať a on normálne, dívej sa na mňa, on úplne že a zajebal ma, chápeš to? A nebol som na streche, ja som bol na tej druhej piče, kde sa nebustú ľudia, chápeš to? Čo je kokot? Na vlaky. To bolo kutuč, hneď. A možno len dobrý ako kočec. Normálne to zajebal, len si slabý. Vie, odkiaľ strieľaš? Ja mám tlmič, nevie, odkiaľ strieľam, že to bolo. Odpozri ten klip, tam je, že otočka. Možno, kdyby si to trefil. Čet, ja som mu trafil. 75 som mu dodal. Díky, Gen. Sila, Attila. Vega v trape, stále idem hore ako helikoptéra. Presne tak. No nič, pribíjaš, že zapnem tu wallhack. A vybavenka. Dívaj sa. Zlobík ho vyťahne a tak si ho prehodí. To iba niekedy. Tag mid. A? Ping. Čo to je on? Ten je ten istý. Ja ti hovorím, on má cheat shot. Myslím, že nemá cheat. Odblokoval strom, hej? Ja ti hovorím, že má cheat shot. Hala, zej. Last. Let's see if I can save. Prehrá stream snipe? Nedám stream snipe, ale ja ti hovorím, ten modrý je kokot nejaký. Paranoidný kokotek ticho. Čo uvidíme, možno nie. Možno len dobrý ako kot. Čo mi to tu píše v konzoli, že don't yet support elliptical arc rendering. Do píče, a normálne mi to tu zaspanovalo. Ale pár bro, zvyriky, ďabu, jeden asi správ, čau. Ty to mne máš? No, kde? V konzole? Konzolu otvor. Mám to také červené sračky. Ja to mám ale bielin. Ale pomôj. Dostal typo ako darček? Daj. Ty ho chceš. A? Prezvrčíš mi? No. Bež. Dvaja. Take mid. A na vide 20. Venej, čo byť. Kamarátka, čo viem, ten je najlepší. Ja to nemôžem ísť. Už je mŕtvy. Ten je najlepší, ty kokot, chápeš to? Venej, čo byť. Ja som neviem, že ho netrafil, ale akože mi cinkne hneď, ty kokot. I have your long cross. OK. Nehovorím, že sa jebilo. Minútu. Srbská. Ostaň ešte. Vo vode. Only saw one. Planting Vino. Alebo niekde.
banán. 70. Remember, you have to run far with a new bomb. Vyzvedli, ja to rýchlo prvého hra, tak to ti hrnú za povedz. Povedz nebo timing. Ja by som im aj najebal. Normálne, chápeš to? Vypíčenci. Eko. Tak teda dobré. Pit. One pit. Koľko mohol slavo? 80. Som tak dúfal, že som ho zobral aspoň 70 s tými nábojmi. Odjebalo ma. A čo si dal? Keby som dal aj do tretia, to by bola jeba. To by sme boli 3v2, hra by sme povedali možno. Kúka sa do smoku? To je nedaj, ne? Povedal som aj lob. Ale mu hlavu cez krabicu, nie? Čím hráme, jakým profesionálmi? Konečne tu niekto ak niečo zabíja, vieš? Čo sme vyhrali? Máme dve víry asi? Zabij výpom. Dobro, ja som hoď. Dragony, čau. Máme dve víry, čo iba, alebo jednu? 2-2 sa mi to máme. Dve hry, dve prehry, toto bude výhra na 100% a uvidíme. Dve prehry, to sa nehrá. Spoiler, bude. Nenávidím granáty, v tejto hre som zistil. Napravo mid. Čekajú späť. Pekne. To. Neviem, či tam je ešte niekto. Nice up. Pekne. Following 7 rokov follow? Koko, dobre. Čo mi dal? Modrý? Spriku hlavu proste, ten kokot priebaný. Modrý, ti hovorím. One leg, 10 feet. One, 10, 20 HP. Mám Cosby, Cosby, mám. Yeah, last 10 HP. Mám bombu. Píče. Yes, off, go tech. Shit. Which
Počujem, a ja toho modrého som začal strieľať do mňa do chrbátu a ten kokot z fliku mi dal proste prvý náboj hlavu. Ale však ti hovorím, ale ten modrý. Ten modrý je proste topka. Teraz si dávaš koláče na noc? Dobre. Keby ich tu mám prúke, ja si tam tiež, neboj sa. Jeden. A fake mid. Kamarátko, ja neviem, čo je s tou hrou! 81 v 3 a mierim mu na krk, do piče! Na krk! Crosshair. Ty go, nejaký nožík vyťahol mačetu, ty go, som aj zlakol to. Halo, ľudia, pri 37 mesácov, kujre z bojke. Ahoj, Res. Mohol by som poprosiť o zazdielaný dotazníka. Mám to do školy. Vopred ďakujem. Jasné, dohráme, budem na to. Sam je čeknú oranžový? Neviem odkiaľ je. Slovak asi, nie? Kino drop. Banská Bystrica, selo. I can drop. Dík. Mm-hmm. Oh, you have. Sorry, I was drinking water. Let's go. Gotta stay hydrated. Dobra, pustím zás. Molin nám ide. Pomerám. I couldn't see the guy. Get fast through B rotation here. Deep or hot? Oh, dark. Save, save. All low. Bez pohybu na banáne, ten kokot vypičený mrzák skurvený. We take this 11-4, it's easy for us. Ej, Fred 83! Pekne, dva ryby zárek. 11-4, toto. Ja sa to dáme. Dívaj sa. Tam vysekáme teraz. Napravo nám ide. 30 mid. Flash mid, flash mid, môžu upíknuť. Opsi ramp last. Low HP. Nemá vestu asi. Môže byť. Joink.
My teda. Počúvaj, zas tento modrý kokot už je jeblý! Ten modrý tam je taký nebezpečný, kamoško. No, gunshot, two guys gunshot. Mám 50. Modrý vedel presne, kedy vybehnúť, aby nemal flash. Každodobí strobím? Lebo nebudem čakať v sajte, ty koko, jak blbeček pojebany. Pekne usredil. Nákup, koko, ty jdem flash. Parapa, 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 parapa. Nie, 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 čisto, nie, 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 Nemám! Mám žabu snuť, hej? Nemám. Idem na long. Smoky modru. Short, 50. Ujebaný chlán na hlavu, prosím, to smoky dá. Čiže dívaj sa. Poď nákup máme posledný kol. Kámoško, to musí ísť. Takzvaná polečka. Brokovnica to musí ísť. Koko, jaká brokovnica. Ale tam takú jebnem s touto novou, že dovidenia. Nová má najväčší damage, či nemá? Neviem. Nová má najväčší damage, alebo nemá? Píte. Pít, hop. Right side mid. Takže sme nestarili, hej? Počkaj, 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 ja som dal 0, čiže ja som videl broky, že vystrelili broky. Chápete, na 100%. Teplo 4. Že som počul zvuk a vystrelili bloky, čiže, chápete? Hraj, dukšit, chlapci. Tieto servery 64 týkové sú taká sračka vypíčená. Broky, alebo ak sa pojedem proste kuchutím do oného. Dobre. To dá. Ja mu verím. Easy for you. How does he kill me there? The biggest choke. Posledný náboj. Bol to posledný náboj. To je dosť mi strana, hodinu. Čo je mli? Jebe ti na hlavu? Kam ideme? I will peek mid. One shot. Ty si by som neflikol, tak je to, že by išlo alpa bnúť. Second. Môžeš skapať, ty píči, bloček.
Tak rýchlo som flikol na to CT, že mi normálne alt tablo. Lebo som flikol mimo monitoru. Jeden náboj na výše. Ten. Hide. I just kill him. Čas bol na remisku, Kajdo je už výhra. To je čistá výhra, kamoško. Berem kalach a mám píči. Kalach a mám píči. Si povieme. My do toho musíme mať samú boky, alebo tu je všade hentá nemoc? Jak sa máme? Ale pohoda. Pohoda. Poďme pozrieť sám doma takový, čiže kto by chcel vidieť s nami. Pekne. Zabři hubu, plešovné. No nič, idem ja, maj sa slabko a dobrú noc, chat D. Rojny. Ej, sú zdruhu, ďakujem. Kofen. Hej, dobrú noc, ďakujem, staré, hej, 50 reček, top donu, ničo zrýmu, staré, si pán, ďakujem. Díkyčko. Rozlučenie, 1440 na 1080. 1440 na koľko? Čo to je za rozlučenie, ček? Ja neviem čo hrám, ty kokot. Ja som 10 krát zmenil, vieš? 4 krát. Môže byť api. Strecha. One CT, one side. Dobre, tak až teraz idem D. Taký kokot vyjebaný. Ja by som mu chcel vypíchnuť oči, tý kokot. No maj by oslepol ten retard. Ide ešte raz, ďakujem ti. Minecraft samozrejme. Á, tý kokot, eko. To čo spálil? Tak už no. V robotu Minecrafte. Oh, sorry, Kogo. AK, for you. Thank you. Hop on the first box. Boiler. One CT. Hit once. One hidden. Give me the way. Yeah. We have a guy in pool. One wins. One banana.
Normálne. Outside. It's planted for ruins. Nemám si čo zajtať. Little slow flank, man. I can do one. Oriko? Bye. Drop. And we'll be bye. Kam ísť vôbec? Čo hit? Dva na šorte, ako dobre? To ako čo tu zrazu, jak držia tí dretardi? Neviem, vôbec neviem, mám nervy ako kokot na to. Najstrácam, dôvod žiť. Kamaráde. Watching banana. Banana. Minus 70. Epi vádí, dobrý 20 medácov, ďakujem. Jak držia to Ačko, ja sa zastrelím. Ty, to koľko chýbalo, 4 sekundy? 15-15, ale píču. Áno. No by sú vždy dva na jednej strane a to pečko proste, ty koľko jednoho zabiješ a normálne v sete už tu traja. Čo povedal? Keep buying. Dobre, bombu. Dobre, prvé sekundy hry. Dobre, bombu a poď, ona. Poď prvé. Haló? Zoberieš tú bombu? Aha. Komu hovoríš? We have this side. Hold banana yellow. It's 75. Good job, guys. Good job, guys. Koláč a ražové maslo večera. Ešte som mal dneska nohy. Ja som tak strašne dobre mal aršie maslo, ale koláč ako je viem furt. Nice AK with crown. One more, two more on B, two more on B with the USP. Go, on the one. Run, before they rotate. Go, to the side. Go. Careful in apps, guys. Running inside, corner. Holding long. They can have AK, two AKs.
Hoď cink. Probably saving two AP. Probably saving two AKs and D. Carlos, ty tam je za to, ďakujem. They will probably have an orb now. Mňa rošilo ten do tohto cross. Bežku žice, bežku žice. Bežku žice. Go, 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 be clear. One more B. What? Go away, okay, go away, go away. Only one on A. Čo? Jeblí si? Mačkáš FR, FR? Nie, nemačkám na nož žiadne. O, ať je to. Long. To na ráno, možno nejaké skry. Voľne, čo môže spraviť. Off. One Vivian. Nice. Clean. To je bička, že? Normálne ticho tu je v tej hre, tí koho všetci zabíjajú. To je nádherne tak takto hrá, tí koho, ja neviem. Až na modrého. Ten je trochu pozadu. Ten tam už dávaj, pán. Hori. Naps. Naps. Uraz môj vzrievať tými nábojmi. Čo kres? Stráča 4, nie? Posledný sme vyhrali či prehrali? Vyhrali. Úplne to Miraž rýchlo ako kot. Aj. Keby som dostal ranka von, tak nejaký náhodný úplne. Jeden na večku. Na bar na nebol. Počkaj, to sme. Ok, hej, sedno. Poď ty diviak. Vyjebaný, musel byť z prvej! To nebude remiska hlavne.
S tým sa treba akože zmieriť, že to nebude remíza. S tým sa treba zmieriť, že to nebude remíza. Fucking bál, vždy krati 38 ľadov. Ešte skúšajú, jebanci. Na longu je na šorte. Long and short. Je tam na tom šorte. Low HP short. Tak máš to, máš to. Low HP, ani low HP. Low HP, ani to Andrew. Vyzerím, ak to držia? Ako? Ja neviem, oni boli 4 Ačko. Nie? No. Jak? Prečo? Neviem. To jak držia? Proste 81. 80. A dropy to 50. Čo ja mám grinča? Nie. Tak mi to príde, že oni majú normálne o jednoho hráča naviac. Tak čo, chlapci, ja už mám ven. Mi asi remisku alebo výhru. No poma. Timing. Ečko ďalším. Pome, pome, pome. Ešte jeden tam je. On side. Third box, I think. Okay, let's go A. Run A fast now. Počko, to ešte dáte. To, Eko. Prečo nemáš prvú stupadinu? Neviem. Long. EVP, long. Hide, hide, hide. Short. Short. Apps. Apps ticked. Nie, nie, nie. To proste nie! Keby som mal to people. Keby si mal 5 miesto padinu, ty koko, čak som bol po 4 na spavne. Už to máme. Ja nechám iba na 2000, nemám ďalšie kolo nákup. Kde ich dali? S Glockom? Nie. Idu po jednom. Kde mi tam ustrieľali. Žiadna remiska. Žiadna remiska. Teraz potiahne do diváka. Neviem, kto má flashol. Who flash me? Oh, sorry. Tried to flash enemy. Long op. Ja niekoho zajebem. Ken Smoke City. My god. Second. Smoke City. Pushed. I'm wet. Death Smoke. Dobre, takže remiska. Nevadí, remiska. Yeah, sorry, but I'm kokot. Ale je neskutočný pán. A náš forceful. Let's go, eh. Let's see, go maybe red. I mean, we have shit money and two. Oh, do you want to buy? Do you have to buy, yes. Oh no? So it's me. Buy. So buy, okay, fuck it, force play. We will take everything from them. I'm gonna lose bonus now, that's probably one. Dobre, Mica ne pushuje a ne pikuje už, jedno na to. Lebo naši nás zabijajú. Let's play, guys. Tagged short. Balcony. Near pit. One guy tagged and I am one off. Does he not back on you? Throw in a flashbang!
Behind default, I think. Orb near long. Flashing. I don't have flash. Never mind. Pit. Pit. Watch out this. Yeah. Long. Poof. Nice. Good job. GG. Ještě jeden frag mi chýbal, dopíšel 30. Nemá kousou flashu, jaký jsem dobrý. Pá. Koupený zápašec. Na ranka jsem mi dostal, bohužel.